Je tu kvantum komárov, už ma jeden dostal, takže toto rýchlo dotočím a frčím ďalej. Keď už som vám v úvode spomínal históriu Európy, tak tá sa nachádza presne za mňou. V tomto momente už mám za sebou aj dobrý skutok, čomu sa fakt mega teším. No a dorazil som teda pod nový most, ktorý si môžete za mňou všimnúť. Čaute, čaute, vítam vás pri novom videu a tentokrát vás pozdravujem z takéhoto skvelého štúdia, pričom za mňou môžete vidieť pohorie Malé Karpaty. No a v dnešnom videu vám ukážem diaľkovú trasu, cyklotrasa Cesta železnej opony, ktorá má na Slovensku cca 90 km a je súčasťou diaľkovej trasy Eurovelo 13. Nechcem to takto zbytočne zdržovať, potom viacej info sa o tejto trase dozviete samozrejme vo videu. Vy sa pohodlne usaďte, no ja postupne vyrážam do tohto, ako som spomenal, skvelého počasia a brutálne sa na to teším. No a poďme na to. Aktuálne sa už nachádzam kúsok od štartu dnešnej trasy a ten je zhruba kilometr týmto smerom na rakúske hranice. A aby som doplnil ešte informácie, čo som spomenul v úvode, tak cesta železnej opony vás vlastne prevedie stopami histórie Európy. A vo všeobecnosti toto Eurovelo 13 je najdlhšie zo všetkých Eurovel, má skoro 10 000 km, konkrétne 9950 a ide od Barencovho mora až po Čierne more. No a potom u nás na Slovensku je úsek dlhý cca 90 km a začína presne, ako som tu spomenul, na hranicách s Rakúskou republikou a končí potom pri obci Kidze a to je taktiež na hraniciach s Rakúskou republikou. To znamená, toto máme nejaké tie základné infošky k Eurovelu 13 na Slovensku a ja teraz pokračujem ďalej a moja prvá štácia budú Malé Leváre. Tak poďme na to, teším sa, pretože máme parádne počasíčko. No a takto hneď z úvodu trasy budem kopírovať Malolevársky kanál, ktorý je vedľa mňa asi 15 metrov a potom v pozadí sú Malé Karpaty ako pohorie. Takže bomba a poďme ďalej. Pred malou chvíľkou som dorazil k odbočke do obce Malé Leváre. Tam sa ide presne týmto mostíkom. A v podstate na úvod takto prechádzate po väčšine lúkami, poliami, občas nejakým lesom. No a odtiaľ to je potom výhľad na Rakúsko, veterné mlyny. A za chvíľku vám natočím potom vodnú nádrž Rudava. A zabudol som vám ešte spomenúť, že na trase nájdete množstvo náučných tabúľ, čo sa týka fauny, flóry. Všimol som si napríklad náučné tabule o bobroch, o netopieroch, o pôde a tak ďalej. To znamená, niečo sa tu človek dozvie a spríjemnite si túto fajnovú bajkovačku v takejto veľmi peknej prírode, ako si môžete všimnúť takto za mňou a tadiaľto ja pokračujem ďalej. A pri Malých Levároch ešte jedna motivačná informácia, že z 90 km už rozstáva do Kidze iba 76,2. Takto. Skoro finish. Má vážený takýto most, ktorý je proste iba vysypaný kameňmi a hlinou, že nespevnená cesta som ešte teda nevidel. Akože fakt brutalita. Najskôr som si myslel, že po tie Malé Leváre, že dá sa to aj s cesťákom, ale keď som prešiel Malé Leváre a dostal som sa k vodnej nádrži Rudava, ktorá mimochodom túto za mňou, tak som si povedal, že cestný na bicykel ani náhodou, takže zobrať si treba minimálne gravel a miestami sa tu hodí docela aj MTBčko, takže kvalita poruchu sa trošku zhoršila, tak verím, že potom ďalej smerom to bude podstatne lepšie, takže poďme ďalej. Chcel som vám ešte ukázať, ako som spomínal, vodnú nádrž Rudava, tá je zhruba tadiaľto, ale nechce sa nemôcť chodiť po tomto chodníku, je to náušný chodník, ale je to docela zarastené. Nechcem tam chytiť náhodou kliešťa, takže Rudava nebude. Na najbližšia zastávka teraz budú Gajary, obec, tam si možno niečo dám na občerstvenie. Ale aspoň, keď som trošku odbočil z cyklotrasy oficiálnej, tak je tu stále taká pekná príroda.
Až vyzerá to fajnovo. A keď už neprechádzate lúkami, ak sa potom dostanete takýchto trošku zarastených lesov, ale aspoň je tu tá teplota podstatne nižšia, ako je teplota vonku, keďže dnes má byť 26 stupňov a tu je tak príjemne a trošku vlhko. O 2 km sa dostanem ku odbočke ku obce Gajary a keď ste naposledy videli zábery z toho lesa, tak potom došli také úseky, že korene ponadvihovali asfalt a na tom graveli ma to poriadne vyklepalo, že som bol vyklepaný doslova ako ratlík. Ale teraz našťastie už je dobrý asfalt a verím, že ďalšie kilometre to bude tiež v takomto štýle. A už som v obci Gajary po 22,94 km. Medzi obcami Gajary a Suchohrad nájdete Bobrie jazero Horné a Bobrie jazero Dolné. Ja som aktuálne na Bobriom jazere Dolnom a je to tu takto veľmi pekné, ako si môžete za mňou pozrieť, že oplatí sa tu zastaviť, je to hneď pri cyklotrase. Ale hlavný problém je v tom, že je tu kvantum komárov a už ma jeden dostal, takže toto rýchlo dotočím a frčím ďalej. Energeticky sa posilniť po 30 km s tým, že ma čakajú ešte 60, padne veľmi vhod. Preto som si zobral Red Bull. Nie je to najzdravšie, ale je to aspoň prísun cukru, teda energie. Keď už som vám v úvode spomínal históriu Európy, tak tá sa nachádza presne za mňou a je to prvý vojenský bunker, ktorý nájdete priamo na trase železnej opony. A mimochodom sa nachádza tesne za obcov Suchohrad, tá je tuto. A v obci majú potom týchto bunkrov 8, sú tam poskrývané, jeden som si všimol za družstvom priamo v pozemku, čo bolo zaujímavé, a zvyšných 6, to veru neviem, kde je presne umiestnené. A idem sa ešte trošku nahliadnúť donútra, ale keď sa môžem pozrieť na to, a môžete sa pozrieť aj vy, tak tie chody boli neskutočne, ale že neskutočne úzke. Takže toľko k tomu bunkru. A predo mňou sa už teraz nachádza obec Záhorská Ves. A tu sa zastavím na kofolu, pretože v Suchohrade bola krčma otvorená až od 11. No a teraz touto hrádzou, síce už tu není asfalt, ale na gravel je to ideálny povrch, takže smer Záhorská Ves. Milí sledujúci, aktuálne už opúšťam Záhorskú Ves. Dal som si fajnové občerstvenie v podniku, potom link vám uvedem v popise videa a obsluhovala veľmi milá pani, takže oplatí sa sem zájsť. A sranda ešte v tom, že stretol som tu dvoch chalanov, ktorí začínali v Gajaroch a idú smerom do Bratislavy a spomínali, že už vo Vysokej, teda v Záhorskej vsi mali natočených 30 km z Gajar a reálne to je nejakých cca 13, takže aspoň som sa zasmial a hovorím, že chalani, keď dojete do Bratislavy, tak nenatočte ďalších 120. Takže aspoň troška na zdvihnutie nálady a teraz prčím zo Záhorskej ďalej. V tomto momente už mám za sebou aj dobrý skutok, čomu sa fakt mega teším. Akurát išli oproti dvaja cyklisti
na druhý smer a cyklistka mala mäkkú zadnú pneumatiku, tak som jej to ručnou brzdou dofúkal. Sice som sa brutálne narobil s tou malinkou pumpičkou, ale aspoň jej to pomohlo a môžu potom pokračovať v cestách ďalej. Takže takéto skutky sa vždycky cenia a ja som tomu rád, že som mohol pomôcť. A dali mi aj taký reportík, že cesta predo mňou za Zahorskou Vsou je docela zarastená, tak na to sa brutál teším, aká divočina to bude. Neudržiava sa to. Ale pozrite, je tu parádne. No a práve vchádzam do Vysokej Primorave a úsek medzi Vysokou a Záhorskou som prefrčal pomerne rýchlo a nakoniec ten terén nebol taký zarastený, ako spomínali. To znamená, bola to úplná pohodička, takže ťahám ďalej. A už som prebajkoval aj Vysokú Primorave. No a najbližšia štácia už bude potom Bratislava, Devínska Nová Ves. A tu som sa ocitol na takom poli a vzadu, neviem, či to bude vidieť, už vidieť Kamzík nad Bratislavou a vpravo je Devínska Kobila. To znamená, od Bratislavy som už skutočne iba náskok. Takže frčím ďalej touto takzvanou nekonečnou rovinkou, ako sa môžete pozrieť predo mňou. Ale na tom graveli to frčí parádne, takže to nie je žiadny problém. Keďže už viackrát som vám povedal, že som si zakúpil nový gravel bike, tak už teraz vám môžem povedať jeho názov. A je to Kellys Sud 70. Je to hliníkový gravel, ktorý môžete vidieť takto za mňou. No a teraz sa poďme pozrieť na tie základné špecifikácie, potom samozrejme tie kompletnejšie špecifikácie si potom môžete pozrieť na internete. Na úvod začnem radením a brzdami. Tento bike je osadený na Shimano GRX Sada 600 a 800, čiže je to vyššia rada, ktorá je typická pre gravel bajky. No a čo sa týka ešte brzdenia, tak bike má 160 mm kotúče a samozrejme hydraulické brzdy. Existujú tie lacnejšie bicykle, ktoré majú tie mechanické brzdy, ale to by som z môjho pohľadu určite nekupoval, keď chcete väčšiu efektivitu pri brzdení, hlavne dole kopcom. Ďalej by som sa presunul potom ku kolesám. Grafiky sú DT Swiss a obuté sú na plášťoch Pirelli, ktoré majú taký jemnejší vzorok a sú o hrúbke 38C. To znamená, nie sú príliš hrubé, nie sú tak ideálne do terénu, ale na rovinách švíhajú veľmi pekne a rýchlo. Potom tu máme štandardnú sedlovku hliníkovú, samozrejme osadené je to potom na nábojoch Novatek, predný aj zadný. A keď sa ešte pozrieme na kazetu, tá kazeta je od výrobcu Sunrace v rozsahu od 11 po 42 zubov. A potom vpredu máme samozrejme prevodník a je to jednoprevodník, teda jednoplaska, ktorá je dnes populárna a má 40 zubov. Keď to mám takto v podstate zhodnotiť zatiaľ ten gravel na týchto troch výjazdoch, tak je tam vlastne, buď si môžete vybrať teda prevody 2.10 alebo 1.11. 2.10 je napríklad dobré pre tých, ktorí sú švíhať dole kopcom 50, 60 a podobne, ale keďže ja nie som takýto mega závodník, tak za mňa určite stačí tento prevod 1.11 a zatiaľ mi to za týchto 3 výjazdy plne vyhovuje a dokáže tu v pohodičke spraviť aj rýchlosť 42, 43 na rovine, čo je úplne podľa mňa ideálne. A zabudol som ešte spomenúť, tento bike mám vlastne ešte karbonovú vidlicu, to je jediná karbonová súčiastka na tomto graveli a preto karbonová vidlica, pretože lepšie pohlcuje otrasy. Dobre, toto by som mal zhruba také základné predstavenie bajku a ja teraz vrčím smerom Devínska Nová Ves. Devínska Kobila už na dosah ruky a s Kamzíkom tiež. Ešte chvíľočka a som v Devínskej Novej Vsi a potom pokračujem na Devín. Cca 800 metrov ma delí od hradu Devín a za chvíľku sa rozlúčim s riekou Morava, ktorá ma sprevádzala po celú moju cestu a za chvíľku rieku Morava vystredám za rieku Dunaj.
A musím odtiaľto rýchlo vypadnúť, pretože ma tu začínajú žrať komáre úplne zaživa. Masaker. Takže idem preč rýchlo. Aktuálne sa už nachádzam na moste La Franconi. Smerujem smer Petržalka a Nový Most. Poďme ďalej. No a dorazil som teda pod Nový Most, ktorý si môžete za mňou všimnúť. A práve v tomto bode sa ja odpájam. Idem smer opačný a potom do Kidze, keď pôjdete, tak máte už iba 9,45 km. Takže toto je môj dnešný finish a ja pokračujem, ako som spomenul, presne opačným smerom a za chvíľočku vám spravím finálnu sumarizáciu tejto fajnovej trasy, ktorá mala 90 km. Tak sa vidíme o chvíľočku. Čaute, čaute. Tak sa nachádzam už u seba doma a práve Bratislavský Nový Most ukončil moju trasu po ceste železnej opony, ktorá vás prevedie po stopách histórie Európy. Za mňa som si trasu veľmi užil, odporúčam ju aj vám, prechádzate krásnou prírodou, prejdete značnú časť Slovenska, západného samozrejme, a trasa má okolo 92,5 km. A ako odporúčanie pre vás, cesťák si neberte, pretože pri niektorých úsekoch by ste mali dosť veľké nervy, by som povedal úprimne, a možno by ste ten cesťák aj dosť poškodili. Zoberte si na to radšej gravel alebo trekkingový bicykel a môžete vyraziť. Ak sa vám toto video páčilo alebo vás inšpirovalo, budem veľmi rád, ak ma podporíte odberom YouTube kanálu Pohorák s Peťom, alebo môžete zdieľať, lajkovať a tak ďalej, alebo môžete podporiť prostredníctvom portálu Ko-fi. A na základe tohto príspevku som si schopný kúpiť hardware, na základe ktorého potom vlastne vznikajú tieto videá priamo pre vás. Toto by sme mali zhruba pre toto video všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie, no a my sa potom uvidíme pri nejakom inom videu z inej časti našej krásnej Slovenskej republiky. No a vy si ešte užívajte pekný zvyšok tohto fajnového dňa. Čaute.